Dobrý deň, vítajte v Košiciach, v mestskej časti Dargovských hrdinov, na kopci známom ako Furča. Dnes mám pre vás pripravený trojizbový byt po úplnej rekonštrukcii, ktorý prešiel dispozičnou úpravou a je v skvelej lokalite pre život. Chcete vedieť viac? Tak sa pozerajte ďalej. Byt sa nachádza v zateplenom panelovom bytovom dome s vymenenými stupačkami a novým výťahom, v ktorom momentálne prebieha výmena lodží. Byt je na 8. poschodí z 8, čo ponúka viacero výhod. Väčší pokoj v porovnaní s ostatnými poschodiami, keďže z vrchu vás nemá kto rušiť, nikto sa nebude prechádzať po vašom poschodí popred vaše dvere a navyše budete mať skvelé výhľady na Košice. Celková podlahová plocha tohto bytu je takmer 61 m2 a dispozične ide o útulnejší trojizbový byt, ktorý bol pôvodne dvojizbový a predáva sa čiastočne zariadený. Súčasťou tohto bytu je aj pivnica a ako som už spomínal, v bytovom dome práve prebieha výmena lodží za nové presklené. Perfektná lokalita, odkiaľ to máte všade blízko. Školy, škôlky, zastávka autobusu, detské ihrisko, obchody, služby ako napríklad parkour tábor pre deti a ako ste už mohli vidieť na začiatku videa, lesopark Furča s možnosťou prechádzok, behu a cyklistiky pre vás, vašu rodinu či vašich priateľov. Dúfam, že sa vám byt na Furči páčil. Ak áno, tak mi zavolajte a podrobnosti preberieme osobne na obhliadke. Sledujte ma na Facebooku, Instagrame, YouTube, TikToku a LinkedIne.